krátky sumár, čo je to Domain Driven Design. Prečo Domain Driven Design? Prezentácia v podstate preto, že mám pocit, že je to vec, ktorá je prakticky 10 rokov stará, 10 rokov sa to testuje a používa v celom svete. Myslím, že to týka asi každého človeka, ktorý niečo má spoločné s softvérom a v živote som na Slovensku nepočul nikoho ani na spôsobom to spomenúť. Tak, mám pocit, že veci asi spraviť si nejaký úvod a nastoliť trošku nejakú tému. No, takže prečo? Nejaké motivácie, prečo vôbec Domain Driven Design sa začal nejako riešiť? Aha, nepočujem, ne? Teraz počujem. Tu vidíš, toto nie je nejaký oficiálny zoznam dôvodov alebo niečo podobné, je to skôr, ja som si snažil nejak dôvodniť, že prečo ma to vôbec trápi a prečo tí ľudia, ktorých to trápi, to asi trápi. Keď to zoberieme tak veľmi zoširoka, tak každý pozná si tú situáciu, že je nejaký software a sú nejakí používateľi a proste to nejde celé dokopy a nadávame, čo tá vec robí a prečo to robí a nedáva to nejaký zmysel. Má to riešiť moje problémy, nerieši, niečo mi sľubuje a neplní to. Keď sa na to pozriem trošičku bližšie, tak v podstate ten taký disconnect aj medzi dizajnom a implementáciou. Človek si často pozrie nejaké, keď tam nejaká dokumentácia teda k softvéru je, sú tam nejaké diagramy, opisky, kadečo. A človek si to aj prečíta a povie si, že toto mi to dáva zmysel a vyzerá, že teda fajn, asi to pôjde. No a potom sa to snaží použiť a zistí, že realita je niekde inde. A príde null pointer a príde kadečo a jednoducho tie diagramy nesedia a to, čo tam píšu, to nie je realita, ten kód je inde. Tiež často sa zvážuje to, pretože ten software nefunguje dobre, že zahodíme to a spravíme nový, ale budeme s tým nejako ďalej bojovať a riešiť nejakú evolúciu. Takže býva to ťažká dilema väčšinou a v podstate čo z toho doménového hľadiska je zaujímavé, je, že ak sa človek aj rozhodne pre evolúciu, v podstate taký asi želaný stav je ten, že nejakým technickému pokroku sa nevyhneme a to, že raz za pár rokov má zmysel povedať si, že tak chcem to prerobiť v mojej novej super sexy technológii, ktorá tu ešte 5 rokov dozadu nebola, čo je celkom legitímne, ale všetci sa boja, že z toho preboha bude. Tá stará aplikácia už je nejak odladená, nejako funguje, je tam to know-how v nejakom použiteľnom spôsobe a teraz keď to nová skupina ľudí zoberie do vlastných rúk, začne to riešiť odznova, tak to dopadne často katastrofálne, hej, že daňový úrad potom nevyberá dane a podobne. Tak, no, ako pre koho, no. Ak to bol cieľ, tak potom sa podarilo, ale oficiálny cieľ bol asi nejaký iný. Takže jedna z tých motivácií v podstate je tá, že technológia sa mení, technológie sa vymieňajú a takéto technické revolúcie budeme musieť robiť, ale ako zachovať to, čo tá aplikácia reálne robí a nemáme len aplikácie školy, ako užiť. Ďalší taký aspekt toho to je, že ako nejaký ITčkár a človek technického rangu potrebujú riešiť rôzne problémy, software stále pribúda, potrebujú kombinovať do toho, aby z toho bola stále sofistikovanejšia aplikácia. A dosť ťažko sa žije v takom svete čiernych skriniek, kde vidím, že je veľa softverov, každý má nejakú reklamu, niečo mi nasľubuje, ale ja v podstate nemám žiadny spôsob, ako nejak relevantne vyhodnotiť, že či toto je naozaj dobrý kandidát na riešenie môjho problému, ktorý mi použiť ďalej na ňom stavať, takú peknú farebnú web stránku alebo niečo podobné, ale kým si to nevyskúšam úplne dopodrobne a neinvestujem do toho neuveriteľne veľa času, tak jednoducho nemám spôsob, ako nejak vyhodnotiť, či je to pravda, či je to čo, na akých predpokladoch je to naozaj založené, to, že mi napíše na webe, že je to nekonečne flexibilné a rieši to všetky problémy tohto sveta, tak už ako si tuším, že to tak nebude nejaký project management tool alebo niečo podobné. Ako človek proste vyhodnotí to, že
tento alebo ten. Obidva majú peknú reklamu, obidva majú 1580 fičúry a ja teda nemám pol roka na to, aby som jeden skúšal a potom som povedal, že tak ten druhý. Ja jednoducho nemám spôsob, ako zistiť to, že či nejaký môj model sveta, keď náhodou mám, alebo aj nemal, že ja mám, je kompatibilný s tým modelom sveta, ktorý sa tam postavený. Nemám to ako povedať. A v podstate niekto povedal, že nejaký open source to rieši, že však áno, nie je to čierna skrinka, no je to čierna skrinka, pokiaľ je to dostatočne zložité na to, aby som to nedokázal pochopiť nejak v konečnom čase. Ja neviem, čo, Linux je open source, ako nepochopím ho teda za mesiac, aby som sa rozhodol, že je to open source pre mňa, alebo nie. Kde v podstate tento problém mám pocit, že je trošku menší, je tá technická doména, že keď si vidíte nejakého veci typu project management, tak podľa mňa tamto je chronické, že každý nadáva na všetkých a nikto nie je spokojný so žiadnym. V tej technickej domene mám pocit, že ako tá situácia je lepšia, keď si človek povie, že napríklad to Linuxové jadro, tak si povie, že to funguje a OK. Ale si povie nejaký network manager, funguje OK, je to čierna skrinka, ale nejak sme sa dohodli. A často dôvodu, prečo možno, že v tej technickej domene je tá situácia o niečo lepšia, je to, že ľudia, ktorí ten software programujú, tej téme naozaj rozumejú. Keď niekto programuje network manager, asi je to sieťar, ktorý tomu venoval život. Nie je to nejaký náhodný programátor, ktorého si niekto nahajroval, že počúvaj teraz táto sieťovina podľa takéto špecifiky. Tí ľudia, ktorí to programujú, sú zároveň doménoví experti. Lebo sú to technickí ľudia a je to technický software. Pády, keď robíme veci sami pre seba, tak nie, že by to všetko bez problémov, ale je to lepšie. Takže domain driven design je v podstate tá vec, ktorá sa snaží nejako premostiť tú priepas medzi doménovou expertízou a ľuďmi, ktorí rozumejú problémom, ktoré treba riešiť, a ľuďmi, ktorí robia software, ktorý má pomáhať. V tej technickej domene je to ľahké, lebo je to často istý človek, ktorý si spraví to, čo mu rozumie. V nejakom enterprise prostredí a podobne je to vždy o tom, že sú ľudia, ktorí vedia robiť software, sú ľudia, ktorí rozumejú financiám alebo ja neviem čomu. A tí ľudia nejakým spôsobom musia spolupracovať a vytvoriť celok, ktorý funguje. Otázka je, spolupracovať nie je ľahké. Boli kedysi časy, keď si myslel, že napíšeme špecifikácie a ono sa to naprogramuje a tak všetci pochopili, že nie. Potom zase sa povedalo, že no tak máte sa spolu veľa rozprávať a treba akože špecky to neriešia, tak sa budeme veľa rozprávať, ale my nepovedal, ako sa máme rozprávať. Samozrejme dojde Jožo, dojde Fero a proste jeden rozpráva tak, druhý rozpráva tak a často proste ten programátor je debil, ten človek, ktorý rozpráva úplne blúdy, ten vôbec nechápe, čo je software. Akože nájsť spoločnú reč je ťažké. Občas sa to podarí, ale je to v podstate na návod. Takže domain driven design je spôsob, ako tú spoločnú reč nájsť nejakým ďalekým systematickým spôsobom. Takže čo to vlastne je? V podstate sa to domain driven design sa skladá z takých väčších častí. Jedna vec je taký ten veľmi high level pohľad, ktorý asi naozaj každý môže sa nad ním zamyslieť a rozmyslieť si, ako sa o to bude týkať. A B je potom taká podrobnejšia časť, kde už je viacej na zváženie, či v mojom konkrétnom kontexte sa to tak dá použiť nejaké taktické zbranie, povedzme, konkrétnejšie. Ten strategický dizajn, tá časť hovorí viac-menej o tom, že keď sme ľudia a potrebujeme sa spolu baviť, tak nepôjde to bez toho, aby sme našli spoločnú reč a spoločný jazyk. Hlavne čím je tá doména zložitejšia, nejaké financie sú akože chronická nočná mora, tak nedajú sa veci riešiť tak, že jeden si rozpráva niečo a tak a vieš a to a tamtú faktúru niekam tamto. Akože, čím ťažší problém, tým presnejší jazyk potrebujem na to, aby som vôbec dokázal niečo zmysluplne povedať a odkomunikovať tomu druhému. Inak používame vety, hovoríme slova, ale čo z toho? Tudíž
to je ten najsamotnejší základ toho, že ak sme fakt dvaja ľudia, ktorí majú na niečom spolupracovať, potrebujeme si sformalizovať spôsob, akým sa bavíme. A keď si povieme, že faktúra, tak je to slovíčko, ktorom každý rozumie, ale nepomáha nám to spraviť software, ktorý funguje a kde fakturácia bude naozaj sofistikovaná a dáva zmysel. Jednoducho potrebujeme si vytvoriť nejaký slovníček, kde sa povie, faktúra v našom kontexte znamená to a to. A neznamená to. A keď toto slovičko použijem, tak si dávam pozor na jazyk a vieme, o čom sa bavíme. Nebavíme sa od bucha do bucha. Úzko to súvisí s tým, že nejaký takýto slovníček a presnejší jazyk vždy existuje v nejakom kontexte. Ten kontext si treba vymedziť, lebo ak sa budem snažiť teraz, ja neviem, dohodnúť si jeden jazyk pre sú tu ľudia z Accenture, tak celé Accenture, ktoré má 100 000 ľudí, hej, tak jednoducho to nie je reálne. Ten kontext musí byť obmedzený a povedať si, OK, týka sa to nás, nejakej úzkej skupiny ľudí a my sa vieme dohodnúť a tieto všeobecné výrazy majú nejaký konkrétnejší význam pre nás. Takže vymedzenie kontextu a nakoniec tá strategická časť zahŕňa aj nápady, ako sa technicky dajú tieto veci zrealizovať, nejakých návrhov architektúry. Do toho nepôjdem, ale aspoň naznačím, o čo ide. V podstate tradične sa riešila asi všetci poznáte takú trojvrstvovú architektúru, máte uličko, servisná vrstva a ideme. Tu je ten pohľad na vec viac menej ten, že to doménové know-how vyjadrené v tom ubiquitous language, v tom jazyku, na ktorý sme s tým nejak práve k nemu dospeli. Takže ten jazyk, na ktorý sme sa dohodli, nám nebude veľa platný, pokiaľ ten kód nebude zodpovedať. Totiž každý software má veľa kódu a musí tam byť HTML, musí tam byť ja neviem čo v dnešných dňoch, ale čo domain driven design učí, že mala by tam byť nejaká malá podmnožina toho kódu, kde je jednoducho veľmi zrozumiteľne a jasne namodelované, o čo nám vlastne ide a čo to vlastne robí. Samozrejme, je to možno, poviem, 20% za celý codebase, ale viem, ktorých 20% to je, viem na ne ukázať prstom, viem si zobrať toho doménového človeka, ktorý je relatívne netechnický a spoločne si to prečítať. Vidieť, že naozaj ten kód používa ten jazyk, semantika sedí, veci dávajú zmysel. Keď mu to budem povedzme predčítavať alebo mu to vysvetlím, on mi vie spraviť logické review, že prečítal som, že takto to funguje a vidím, že to je kód, ktorý chcem spustiť a je to povedzme unit test, ktorý mi dá zelenú, aj logicky správny. Ak tam máš bugy, tie nenájdem, ale model sveta sedí, hej. Vidím, že si pochopil to, čo to robí. Vidíš aj tie technické architektúry, ktoré vznikajú, potom sú nie trojvrstvové, sú skôr o tom, že izolovať doménový model a obaliť ho do nejakej technickej handlivky, kde už sú kontrolery, viewy a blablabla. Ale keď ja sa rozhodnem, že včera to bola swingová aplikácia nad file systémom a zajtra to má byť webová aplikácia nad relačnou databázou, tak jednoducho ja viem povedať toto know-how, namapovať na relačnú databázu a webové uličko. Zahodím swingy, zahodím file systém, dodám databázu, dodám HTML, ale to, o čo mi ide, tá logika a to, že ten software vie, čo robí, sa mi nestratí. Dnes asi, pokiaľ človek nejako vedome sa nesnaží o to, ťažko vie povedať, že tu je moja obrovská aplikácia a toto robí. Miesto to, aby tam človek nečítal, že set cookie a kedy ja neviem čo to je. A select a insert a teda. Také kľúčové slovíčko, akože, čo si môžete vyhľadať, ak vás toto zaujíma, je napríklad hexagonal architektúra alebo alternatíva, architektúry typu command query, segregation a teda. To sú všetko veci, ktoré vznikli ako z ľudí, ktorí nejak sa snažili pestovať ten domain driven design a nájsť nejaké vhodné technické vyjadrenia, v ktorých ten domain driven design dokáže prežiť. A kde sa naozaj dá mať ten core software relatívne netechnicky namodelovaný a portable. Dobre.
toto je taká všeobecná vec. Domain-driven design má aj taký konkrétnejší rozmer, kde už je ako 10 rokov vytvorené nejaké konkrétne smernice a know-how, ako veci riešiť. A keď asi všetci poznáte nejaký Gang of Design pattern a tak ďalej, tak toto je v podstate niečo podobné. Nejaký pattern language na vyjadrenie veci, ktoré sa neustále opakujú, keď človek už domenou začne myslieť. Takže taký štandardný slovníček. No toto sme sa prebrali. No, toto, čo iba hovorí o tom, že treba na seba s tým jazykom byť prísny, alebo aj skromný, že či som ten domenový človek, či som ten technický človek. Ak to začneme plákať, tak to prestane úplne funkčovať. Treba mať veľké uši a byť prísny a keď sa vyskytne slovíčko, ktoré sa nejako začne opakovať a podobne a v tom kóde nie je, tak to kód treba dostať. Ak v tom kóde sú slovíčka, ktoré ten domenový expert nepočul, treba si vyjasniť, čo znamenajú. Teraz k tomu štandardnému slovníčku, to tam veľmi rýchlo prebehnem. Čo sú v podstate také tie základné stavebné bloky, o ktorých rozmýšľame, keď testujeme ten domain-driven design. Tak jedna vec, ktorú vždy potrebujeme a máme dosť entity. Entity nie je v zmysle niečo, čo sa namapuje na jednu databázovú tabulku alebo JPA entity. Entity v zmysle logickom, to znamená, entita má identitu. Má identitu, ktorú sa zachováva cez nejaký čas. To znamená, pokiaľ je niečo nejaké bezčasové alebo tak asi nemá zmysel hovoriť entita a identita. Je na to nejaký životný cyklus, pravdepodobne. Je to niečo trošku zložitejšie a treba si dávať na to pozor, že je to v konzistentnom stave, ošetrovať to transakciami a tak ďalej. Je to stavová vec. A je to stavová vec logicky, ten stav odtiaľ jednoducho sa nedá vylúčiť. Ako je zákazník, povedzme, že to je taká klasická entita, tak viete, že tento zákazník je on a keď bude mať rovnaké meno ako ja a rovnaké všetko ako ja, dátum narodenia, proste musím rozlišovať mňa od toho druhého, lebo my platíme iné veci, sme dve rozličné. A vyvíjame sa nejak v čase, meníme si telefónne čísla, e-mailové adresy a tak ďalej. Ale my si potrebujeme zachovať tú identitu, že to je ten istý človek, no, že nič nové na svete. Trošku zaujímavejšie sú hodnoty, alebo value objects, myslím, že to je správne slovíčko. To sú veci, ktoré nám pomáhajú rozprávať sa. Merať, kvantifikovať, popisovať veci. V podstate veľmi zriedka, najmä v objektových jazykoch a podobne sa riešia spôsobom, že sú nemenné a raz sa vytvoria a potom sa zahodia, ale logicky nie je dôvod tak nerobiť. Keď niečo nie je entita, je to relatívne bezčasová vec, nemá to vlastnú identitu, tak jednoducho nie je logický dôvod riešiť nejaký stateful objekt, ktorý sa môže meniť. Conceptual hold, to sa snaží naznačiť to, že hodnota nemusí byť dátum alebo číslo alebo string, môže to byť zložitá štruktúra, ale jednoducho stále platí to, že existuje ako keby mimo času, nedá sa meniť, dá sa šerovať. Nemusím riešiť žiadne concurrency problémy, žiadne také, kto to videl prvý a kedy to videl a či to môže vidieť, zamykanie podobne. Čo je tu dôležité zdôrazniť je asi to, že programy sú plné hodnôt, logických hodnôt, ktoré sú často technicky implementované ako nejaké stateful veci a premenné, ktoré sa meniť môžu a potom sa aj menia a potom si človek nemôže byť ničím istý. Takže tu v podstate tá základná smernica je tá, keď to môže byť hodnota, nekomplikovať si život, spraviť to raz tak, ako sa to vyrobilo, tak to aj zomrie, ak sa chce niečo meniť, za hodín vyrobiť nové. Človeku odpadá celý vesmír problémov, keď jednoducho tá vec, ktorú modeluje, je logicky hodnota, môže si to dovoliť. Prečo je to dôležité, to je celá dlhá, veľká filozofická téma a ak ste nevideli The Value of Values, tak to je taký
takýto kde vám za hodinu vysvetlia, prečo sú hodnoty super a treba ich využívať, ako sa len dá. Hej. Ďalšie slovíčko do štandardného slovníka sú servisy. A opäť je to také slovíčko, ktoré sa používa vo veľa kontextov, akože tu sa tým nemyslí niečo, nejaká ťažká transakčná vec s remote interfejsami a ja neviem čo, nie je to žiadna SOA, ani nič podobné. To slovíčko sa opakuje, servis je jednoducho len logická služba. Je to vec, ktorá sa nedá nejako prirodzene dať do zodpovednosti konkrétnej entity, netýka sa to iba zákazníka alebo iba nejakej zákazky, keď si povieme, že máme zákazníka, máme zákazku. Je to vec, máme nejaké procesy, ktoré potrebujú pracovať s viacerými entitami, tak vtedy je prirodzené vytvoriť si nejakú službu, ktorá to ošetrí. Takisto odporúčanie stateless by default. Keď žijete v nestavom svete, všetko je jednoduchšie. Nikde nie je napísané, že tam ten stav nebudete potrebovať, ale tak ak človek ani na 10. pokus nenájde to nestavové riešenie, tak potom už povie, že asi to tam naozaj má byť, väčšinou to nie. Takisto taká klasika, ktorú treba spomenúť v rámci servisov, je tzv. Anemický doménový model, čo je ako známy antipattern v doménovom svete, kde v podstate sa to je ten obraz sveta tej trojvrstvovej aplikácie, klasické OOP, teda veľmi to, že logika by mala byť nejak polepená na tie objekty, ktorým patrí, nemala by byť v servisoch s tým, že nejaké tie entity sú potom živa čisté a podobne. Tá doména by mala byť bohatá a naozaj, keď už máme objektov orientovaný program, ktorý treba využívať a nerobiť objektov čisté dáta a dať tým nejaké servisy. Na to servisy určite nie sú. Servisy sú na logiku, ktorá sa nedá zaparkovať nejakej dobre pomenované entite. Ďalšia vec, ktorá patrí do slovníka, sú domenové eventy. Teda event nie je hociaký event a nie je to event v technickom zmysle, je to udalosť, ktorá má význam pre toho domenového experta. Keď vám bude rozprávať veci typu keď toto, tak toto, ak sa toto stane, alebo potrebujem vedieť, keď toto sa vyskytlo a tak ďalej, tak to je kandidát na domenový event. Čo ten domain driven design v podstate odporúča je to, že nerieši to nejakými, nepozerať sa na to cez nejaké technické okuliare typu však dám tam MQ series a ja neviem čo, tak mám eventy a message queues. Ide o to naozaj tie eventy namodelovať v rámci tej domény a Java má aj Java Util Collections, QA a poslúžia rovnako dobre na modelovacie účely. Žiadne MQ a neviem, aké sa to netreba házať. Potom sú knižnice typu Spring Integration, ktoré vám to záchodom vymenia, že v teste je free memory a v produkcii to bude niečo iné, ale to nás nezaujíma z toho doménového hľadiska, z toho zachovania know-how tej aplikácie. Takže jednoducho nemalo by vás prekvapiť, že v rámci doménového modelu, ktorý je taký platonický a netechnický, vidíte veci typu publish, subscribe a event. Moduly, ďalšia klasika, ktorú asi každý pozná, ale oplatí sa pri nej trošku pozastaviť. Sú to nejaké grupy doménových objektov, ktoré spolu súvisia, však v Java máme package, kde sú namespacey, doslova moduly. Čo je tu dôležité vypichnúť je, že tie moduly, často sa tie moduly riešia spôsobom, však do nejakého packagea to hodím, hej. Čo toto hovorí o tom, že aj pri tých packageoch si treba dávať pozor na jazyk a že tie package sú súčasťou toho rigorózneho jazyka, na ktorom že sa dohodli s tým doménovým človekom a malo by to zodpovedať. Platia tam best practices, ktoré platia aj v tom technickom svete, že ľudská plíka, multiplické dependencie. Na tom nie je nič nové. Hlavné je asi ten výkričník na konci, pretože balíčky sú na to, aby si človek nedával pozor, nie na to, aby povedal, že
tu mám kontrole, package controls, čo to je. Neznamená to nič v svete doménu, znamená to čiste technická vec. Také balíčky nechceme. Aspoň nie v tej časti aplikácie, ktorú si odkreslíme, že toto je tá doména, ktorú chceme zachovať vyššie než dnešné technológie. Jeden už sa blížime k záveru. Jeden z posledných pojmov sú agregáty. Tu sa v podstate jedná o entity, ale zložitejšie entity, to je nejaké vyskladané. Keď máte také tie klasické veci, čo človek rieši nejak moc bez rozmýšľania, že zoberiem si ľúbil Railsov, neviem čo, teraz mám každú tému namapovanú za databázu a všetko si viem selektnúť a tak ďalej. O čom sa bavíme tu je, že život sa nám veľmi zjednoduší a to modelovanie dostane zmysel vtedy, keď človek nebude šahať hocikam, hociako a nebude pospájať všetko so všetkým, ale dokážeme si veci rozbiť na nejaké menšie celky a okolo ktorých nakreslíme krúžok, že toto je jeden svet, kde platia nejaké invarianty, kde platia nejaké pravidlá a nikto zvonka nám ich nevie nabúrať. Takže agregáty sú takéto celky, kde máme nejaký koreň, ktorý je za to zodpovedný, pod ním je nariešaný nejaký menší svet a ja k tomu svetu pristupujem vždy iba tou jednou cestou. To znamená, keď mám, ja neviem, reštauráciu a reštauráciu mám nazviazané denné menu, ale sa rozhodnem, že reštaurácia je jeden logický agregát, tak nikdy nepoviem, že selektívny denné menu, lebo taká cesta nevedie, vždy musím si nájsť reštauráciu, keď reštaurácia si to denné menu zapípe. Príklad. Tudíž, ako znižuje sa mi počet tých väzieb, začínam mať svet, ktorému sa dá rozumieť a ktorý sa dá kontrolovať a nejako zvládať. O ktorom sa jednoduchšie uvažuje, o ktorom sa jednoduchšie rozpráva. V podstate je to asi koncept, ktorý poznáte aj z OOP programovania, ako enkapsulácie, ako skryť to, čo naozaj nechcem ukázať. Tak toto je trošku higher level, ale point level a podobne. Čo je trošku problém s týmito agregátmi, že ľahko sa o nich rozpráva a niekedy sa ťažšie implementujú, lebo je to hibernate, je to performance a potrebujem písať efektívne query a tak ďalej a človek často je tak na vážkach, že no tak ako? Na papieri je to pekné, ale na papieri to nepobeží, takže nie je nejaké otázka dobrého spôsobu, človek je to nejaké pragmatické kompromisie s týmito agregátmi. Posledný pojem z toho praktického slovníčka sú repozitáre. To je v podstate, každá aplikácia potrebuje nejaký storage, nejakú databázu, čiže je to relačná alebo akákoľvek iná. Snaha je proste tú doménu od tohto odabstrahovať tak, ako sa nám dá. Dneska používame relačné databázy a zajtra to možno niekto bude migrovať na Mongo alebo ja neviem čo. A pokiaľ to Mongo chce mať pointabilné, tak jednoducho nemôže v tom mať tam pôjde selektív alebo niečo podobné. Potrebujem tu persistent riešiť nejakú zabaliť na jedno miesto, ktoré potom prekopem a zvyška sveta sa bude veľmi týkať. Takže repozitáre sú v podstate akoby abstrakcie databáz s tým, že poskytujú takú ilúziu, že však tieto doménové objekty sú nejaká in-memory collection, ak s tým pracuješ väčšinu času. Ten repozitár mi ich dá a v tom repozitáre sa potom stratia. Repozitáre sú viazané na tie agregáty, proste keď mám agregát, k nemu mám repozitár a jednoducho neviem si vypýtať dáta z databázy nejak ako cez ten repozitár, ktorý mi dá ten koreň toho agregátu a tak ďalej, ktorý si stráži to, že ja mu tam niečo nepokazím. Taká klasická otázka je, že však není to obyčajný DAO, v podstate je to obyčajný DAO, rozdiel je možno v tom, že keď človek rozpráva o DAO, tak väčšinou je to niečo viazané na jednu databázu, tabulku a podobne rozmýšľa o tých technickom rozmere. Repozitár je niečo, čo by malo pasovať do domény. Metódy a to, čo to vracia, by malo jednoducho zodpovedať tomu jazyku, na ktorom je to dohodu a vyriešiť stĺpce a tabulky a podobne. Pohľad na medzi iný, technicky tá realizácia je taká totožná často.
Dobre, takže toto je taký ten obkecaný domain-driven design, že čo to asi je mapa sveta, jeden taký high-level rozmer, kde treba si dávať pozor na jazyk, vedieť, byť si vedomý toho, čo je v mojom kontexte a čo nie je v mojom kontexte. Ak mám tých kontextov viacero, tak sa kreslí kontextov viacero. Sú architektúry, ktoré s týmto pomáhajú a nie sú to tie, ktoré sme používali vždy a na ktoré sú ľudia často zvyknutí. A keď sa teda človek rozhodne, že už naozaj ten jazyk si vypestuje kontext, má pochopený a zadefinovaný a je architektúru, tak má zmysel aj ísť o úroveň nižšie a naozaj ako v tom kóde používať tie practical patterns. Ale neviem, či poznám niekoho, kto to robí. Ale je to škoda. No, akože vy vidíte, že veľa rozprávam, neukážeme žiadny kód, ani trošku kódu si ukážeme nakoniec, ale ešte tá obkecávacká časť je tá, že z toho jazyka, kontextov a presnosti chápete, že toto je dosť soft vec, ktorá sa nedá riešiť hocikým. Na to treba naozaj na domenovej strane aj na technickej strane ľudí, ktorí naozaj sú schopní, empaticky majú záujem veci riešiť, lebo ak nie, tak jednoducho nie je ani spôsob, ako s tým začať. Keď niekto si odmietne dávať pozor na jazyk, tak keď niekto si povie, ja som tu šéf, ja som zákazník a ty chodíš, čo som povedal, a čo mi podpísali, ťažko s nejakým domain-driven designom niečo. Takže tu je vypísaný nejaký taký kontext, ktorý ako domain-driven design sa má rád a v ktorom dokáže ľahšie fungovať. Nie, že by tieto veci boli podmienkou, ale tá korelácia medzi ľuďmi, ktorí robia domain-driven design a používajú tieto veci je niekde blízko 100% a nebude to náhoda. Napriek tomu, že každý jeden bod akože nie je nutnou podmienkou tomu, aby človek nejaký domain-driven design riešil. Ale určite je to ľahšie, keď sú menšie týmy, ktoré majú nejakú dobre definovanú zodpovednosť a voľnosť riešiť veci a povedáte, že toto je náš kontext, že my sme šéfovia a nedostávame veci príkazom. Keď sa má pestovať nejaká lepšia domenová znalosť, tak jednoducho nejde to bez feedbacku, nejde to tak, že si niečo vysnívam v hlave a teraz pochopím celú finančnú oblasť, lebo sme sa naozaj dobre porozprávali. Treba tie veci robiť, pracovať s nimi, tie problémy potom vyskakujú, iterovať. Bez feedbacku to nejde, musí byť priebežný. Taká pekná technická vec, čo je ako good practice, je tzv. Behavior-driven development, kde naozaj človek píše unit testy, píše ich nie technicky, píše ich podľa user stories a špecifikácií. Môže nejaký príklad ešte, to je taký ten technický rozmer, kde ako viac menej od... Ak vy ste ten doménový človek a hľadáte programátora, s ktorým si chcete rozumieť, tak tieto veci pravdepodobne potrebuje zvládať, lebo ak o nich v živote nepočul, tak asi má väčšie problémy, než s vami pestovať nejaký jazyk a bude si naháňať vlastný chvost s tým, že zase niečo nefunguje a neviem čo niekde nasadil a teda. Toto sú v podstate veci, ktoré asi každý nejak pozná a nie je to nič neznáme, otázka je, že koľko ľudí ich reálne aj robí. Ak chcete mať kľud a testovať nejaký domain-driven design, tak si potrebujete mať prvý user, inak ten kľud nebudete mať, aby ste ten domain-driven design testovali. Ten opačná strana mince, povedzme, že máme dobrého programátora, ktorý tak test-driven development, všetko super, automatizácia plná na všetkých frontoch a chce riešiť domain-driven design, lenže dostane k tomu business človeka, ktorý je zmetený, povedzme, že to domene rozumie, ale dnes je priorita to, zajtra je priorita ono, jednoducho jeden veľký bordel, alebo opačný extrém, byrokracia, toto je schválené, o tom sa nedebatuje, hotovo, ideme, podpísaná zmluva, vyčíslená faktúra, tak čo tu ty chceš meniť, už to naprogramuje, ideme sa tu baviť o slovíčkach.
tak v takom prostredí to tiež nepôjde, nie je ten programátor, aký chce. Taká škola myslenia, ktorá opäť sa s tým veľmi brandom dizajnom má rada a vytvára priestor na inteligentný dialog, je Lean Software Development alebo celý ten Lean Management, tu je nejaký, on má pár princípov a v každej knižke sú pomenované nejak inak a je iný počet a ja neviem, tak ja tu mám nejaké 4, a plus minus je to o tom, že ak niekto sa veľmi sústredí na plánovanie a špecky a rigoróznosť, tak jednoducho ťažko sa s ním baviť o tom, že však nepodarilo sa nám niečo na prvý krát, takže prostredie, kde sa skôr sústredí na to, čo je účel toho softvéru a že sme ľudia a sme schopní, tak poďme sa nejako dohodnúť, nemusíme a mýlime sa, hej. Tak to je niečo, čomu treba rozumieť a s čím tí ľudia môžu byť OK, ak sa toto snažia eliminovať tým, že my to máme naplánované a zašpecifikované a preto je to všetko správne, tak opäť ťažko nejaký rozumný dialog. Minimize guessing, maximize learning. To je v podstate, čo minimize guessing sa súvisí s plánovaním. Niekto naplánuje niečo, že o pol roka dodávame 7. apríla, tak ako otázka je, že či žartuje alebo je vôbec, alebo na čo je to vlastne toto dobré, že mu to vyšlo na 7. apríla, alebo všetci vieme, že 7. apríla to nebude, možno to bude zriedka kedy skôr, alebo skôr neskôr, ale čo znamená 7. apríla? Neznamená to nič. Prečo sa môj svet má točiť okolo 7. apríla? Jednoducho, keď nepotrebujem niečo uhádať, tak to nehádam. Sústredím sa na to, aby som čo najlepšie pochopil, čo vlastne robím a čo najviac sa naučil. To znamená, experimentujme, skúšajme, vyhodnocujme, vyplyne z toho, čo máme robiť. Nestážne sa uhádnuť budúcnosť, nikto nemá ešte fúr, napriek tomu, že niektorí majú plány také, ako keby ju mali. Ten ďalší bod je v podstate o tom, že nerobím rozhodnutia predčasne, hlavne rozhodnutia, ktoré je ťažké zmeniť. Nezačnem projekt s tým, že poviem, používame Hibernate. Prečo? Tu a teraz asi potrebujem pochopiť, o čom sa vlastne ideme baviť a nebavíme sa o Hibernate. To sa rozhodneme vtedy, keď už jednoducho bude nám robota stáť na tom, že potrebujeme upážať do databázy a tak sa rozhodneme, že Hibernate je to správna cesta. Nesprávne technickú architektúru, kde 27 rozhodnutí, že bude to Spring MVC a bude to Hibernate a bude to AngularJS a ešte ani neviem, čo idem povedať. Prečo? Sú to dôležité rozhodnutia, ktoré ovplyvňujú vektor projektu správne vtedy, keď cítim, že ich potrebujem spraviť. Last responsible moment je tá fráza, ktorá to pomáha. Nemôžem ich odkladať bližšie. A napokon v podstate všetky tie manažerské školy a podobne riešia to, že chceme, aby veci fungovalo rýchlo, kvalitne a vlastne. A potom sú ľudia, ktorí hovoria, že no ale viete, to nie je celkom tak. Sú to kompromisy, ak to chcete rýchlo, tak to asi nebude kvalitne, ak to chcete kvalitne, tak to bude drahé a podobné logiky. Táto Lean škola v podstate hovorí to, že títo skeptici sa mýlia napriek všetkým intuíciám. A čo učí je, že ako sa dostať do stavu, že som rýchly, kvalitný a lacný. Tak nie je to ľahké a nie je to na počkanie, ale ten kľúč je tá rýchlosť. Ak sa snažím robiť veci rýchlo, a je to priorita, že nebudem mať iterácie jednomesačné, budeme mať jednotýždenné, budeme mať jednodňové a tak ďalej, a ten software musí fungovať a snažím sa to cieľavedomo budovať, tak to sa nedá robiť bez kvality. Ak sa snažím o rýchlosť, jednoducho kvalitu sa začne podkýňať, tá rýchlosť mi ukáže, kde mi tá kvalita chýba. Keď tú kvalitu vyrieším, rýchlo. A keď už sa mi podarí byť rýchly, tak vlastne som poloautomatický. Dokážem riešiť veci automatizovane a lusknutím prsta, tak jednoducho, aj keď niekto na opačnej strane sveta má 100-násobne nižší plán než ja, nemá šancu konkurovať tomu, že
ja stlačím gombík a stane sa, keď jemu to trvá 3 minút. Na ten terminus nebude drahší, že nemáme aktivovať postupné a podobne. Takže speed, kvalita, kost nie sú veci, ktoré sa vylučujú, len treba uchopiť do správneho konca. A na sebe vytravuje tá rýchlosť. Takže toto je také prostredie, v ktorom ak sa vám ten náš svet na som trošku podobá, ale máte pocit, že také veci sa dajú riešiť, potom to vytvára priestor na to, že veci typu domain driven design. Tak toto je niečo také, že si človek povie, že ach jaj, kdeže, ani nesnívam, tak pravdepodobne nemá ani snívať domain driven design. No iné a ťažšie. Domain driven design je tiež. To bol taký skeptický pohľad na vec, lebo asi väčšina teraz nežije vo svete, ktorý sa úplne nejak veľmi dobre podobá na to, čo tu bolo popísané. Takže má zmysel nejaké akože DDD light, nejak to šidiť, ako robiť niečo polovičné a predsa len z toho bude užitok. No, ako moja skúsenosť praví, že áno, má to zmysel. A čo si potom človek vie predstaviť, je v podstate asi táto strategická rovina hlavne. Nikto vám nezakáže napísať si slovníček a ujasniť si minimálne vo vlastnej hlave a s najväčšími kolegami, že čo je vlastne čo a o čom sa tu bavíme. To sa dá. Máte všetci nejakú mikinu niekde a keď sa dohodneme, tak si spíšeme, alebo si spíšem sám pre seba. To sa dá. Takisto zamyslieť sa nad tým, že čo je vlastne ten môj kontext. To sa dá. Vytria si to v hlave a keď odo mňa prídu tamtí, čo sa so mnou chcú integrovať, tak im viem povedať, že no ale toto mi nepasuje, takže ja si na vás spravím nejaký taký adapter, keď je na to odtieni a jednoducho nekladte mi tu vlastne nejaké domenové objekty, nebudem reuzovať, ja neviem čo, lebo ja rozumiem tomu, že vyriešite niečo trochu iné než ja potrebujem flexibilitu. Keď o tom človek nerozmýšľa, ten kontakt nemá uvedomený, tak jednoducho veľa vecí mu spadne na hlavu a už sa len vedie. No s tými paternami architektonickými tam už je to ťažšie. Keď ste architekti a viete o tých veciach rozhodovať, tiež vám nikto architektúru nezakáže. Táto taktická rovina, to je v podstate o tom, že ak máte ten programátor, ktorý sa dohodol, tak vtedy sa dá veci riešiť. To je ťažké, to je akože dosť široký konsenzus. Ale na druhej strane, čo sa dá na tej low-level úrovni, sú veci typu, že budem o tej domene rozmýšľať, budem si dávať pozor na ten domenový jazyk a potom na ten podpíšem zrazu iné. Príklad. Všetci máte, robíte nejaké krudy, hej, kde je nejaký nákupný zoznam s položkami, povedzme, a teraz na uličku mám, neviem, ten user aktualizoval položku číslo 3, tak jak to bude fungovať? Bude to asi fungovať tak, že pošlem idečko položky nejakému servisu, nejaký servis, ktorý selektujem databáze, aktivity a variety. Potom sa na tom teraz zamyslím, že čo toto znamená, ja toto vysvetlím človekovi, ktorému to má niečo povedať. Čo je idečko line ten databáze, domenové reči. No, tak asi nič, hej? Asi sa ten kód dá napísať nejak inak. Možno sa dá napísať spôsobom, že nie tu máš idečko tohto, ale že shopping cart tohto usera zmenila sa mu tretia položka. Je to isté, ale odrazu sa nebavím o idečkách line témach. Ak poviem, že mením tretiu položku v košíku tohto usera, odrazu to má význam ako technického človeka, vieme o čom sa dá. A nie je dôvod, aby som kontakt nebol napísaný, ja nie som dal, že som mal rovnako dobre. Takže ten domenový pohľad na vec jednoducho mení veci aj na vyslovenia low-level technickej úrovni. Človek si dáva pozor na to, aby ten kód, ktorý píše, nebol iba technický. A respektíve rozdieloval to, že tu je tá časť, ktorá sa dá čítať a tu je tá časť, ktorá je jednotechnická, taká musí byť.
tak niekde bude, ale nerobiť z toho guláš. Takže DDD Line nie je žiadny oficiálny pojem, to je nejaký niečo, čo som tu napísal, tak si myslím, že má nejaké obsah. A odporúčam, stojí to za to. Nasadiť si proste tie okuliare a začať niečo veci cez ne. Aj z konca low level, aj z konca high level. Toto možno v túto chvíľku zastanem, toto neviem, či má zmysel riešiť. Radšej vám ukážem príklad, a potom ešte môžem odkázať. Príklad je, že situácia nie je beznádejná a niečo sa dá robiť úplne konkrétne a prakticky. Toto je nejaký útrhok kódu. Takže hľadáme kód, útržok kódu z nejakej aplikácie pre servis hardware, je pokazané laptop, riešia záruku. Toto je jeden exemplárový unit test a čo by ste si na ňom mohli všimnúť je to, že nevidím z toho, či používam relačnú databázu, dokumentovú databázu, žiadnu databázu. Nevidím z toho, či je to web aplikácia, či je to desktopová aplikácia, či je to applet, či je to čo. Ale je to niečo, čo asi teraz nespustím, lebo je to mikrofón, ale myslím, že spustiť sa to dá, že je za tým niekde schovaný JUnit a že to dáva zelený. A toto je vec, vďaka čomu ja na tom projekte už nepracujem a som ho odovzdal iným ľuďom, ktorí na ňom pracujú. Tá domena je ťažká a zložitá a ten projekt žije a funguje aj bezo mňa. Lebo to, čo som sa rok a pol alebo koľko s tými zákazníkmi vyrozprával a konečne pochopil, že čo ten ich slovník je a čo oni vlastne robia, a v tomto kóde nejako zachytené. Hej. Toto je nejaký proces vybavovania záverečnej zákazky. Neviem, že ho viete čítať bez mojej pomoci, ale môžem vám ho naznačiť, čo tak je. Keď máme záverečnú zákazku, máme nejaké kódy, sú záručné a pozáručné, keď sú záručné a začína stavať nový, nemá žiadne eventy, pridanie sa technikovi, keď sa pridanie technikovi zmení stav, pribudne nejaký event, následne akcie môže nasledovať to, že sa dáva zákazka opraviť, alebo sa objednajú nejaké náhradné diely, alebo sa nejaké reassigne. Potom nasleduje niečo ako interná objednávka, čo už je pojem, ktorý asi nerozumiete, ale oni to rozumejú, používajú ho a rozlišujú nejakú internú objednávku, nejakú systémovú objednávku, keď toto prechádza s tým človekom z toho biznisu, on presne vie, čo sa povie, že interná objednávka takéhoto dielu, ktorý má nejaký error kód a neviem, čo to tam je, ako jemu to zmysel dáva, vám nemusí a tak ďalej. Hej, je to nejaká stavová mašina, až sa taká zákazka uzáva. Dôležité je, že toto je ten doménový model, tu je odzrkadlený ten ubiquitous language, očistený o technické veci. Napriek tomu je to dosť technické na to, aby to fungovalo a toto ten software robí, to nie je sample alebo niečo podobné. To je vec, ktorá by v každom komodule pohodne. Aby ste akože trošku mali predstavu o tom scope, to je záručná zákazka, tu je pozáručná zákazka na faktúru, tu je pozáručná zákazka na predfaktúru, teda predfaktúra, potom faktúra, pozáruka na predfaktúru s daňovým dokladom, lebo keď náhodou máte rozhranie mesiacov, treba vystaviť daňový doklad. Nevedel som už vedieť. Zase iný scénar. Alebo sa platí cash, zase iné nejakých dosť podstatných detailov. Preto sú tie scenáre proste. Tomuto, čo už vám neviem ukázať, lebo Wikine mi už prístup zrušili, keďže na to nerobím, je, že existuje slovníček, kde slovíčka typu part order je objednávka na diel a je napísané, čo to konkrétne znamená. Kód je po anglicky, lebo kód po slovensky je dosť divne, ale máme prekladový slovník, čo tieto výrazy znamenajú v tej bežnej reči, ktorým sa človek baví so zákazníkom.
A je tam napísané, že čo konkrétne znamená zákazka príjmu, zákazky, a keď napríklad zákazka nie je to neznáme slovíčko, ale oni potom rozumejú niečo dosť konkrétnejšie. Napríklad zákazky sú toto hore a zákazka znamená oprava laptopu alebo podobne. Zákazka neznamená objednávka dielu, že ja si chcem si kúpiť náhradný disk, tak to vybavujú tiež, to nie je zákaz. Takže to je taký príklad zo života, nie že je vzorový ani nič podobné, ale nie je vymyslený, je naozajstný a živý. A tiež to nespĺňa všetky smernice DDD alebo podobne, ale ten duch toho tam je. O tom toto je. A ako ďaleko s tým dokážete zájsť, tak záleží od vášho kontextu. Ak zajdete až sem, v podstate to vám nič neberáte. Toto je Groovy a Grails, aplikácia, a takéto veci tam sú a ľahko sa píšu. Treba len chcieť. Takže mainstream technológia. Dobre, ešte neviem s časom, či to už radšej ukončím, ale ešte jeden príklad. Ste unudení alebo zaujímaví? Tak jeden veľmi rýchlo to prejdem. Poznáte, v Java svete sú dva najznámejšie security frameworky, jeden je Shiro, druhý je Spring Security. To je veľmi rozdielný domen, čo má veľmi veľký úspech. Keď si zoberiete Spring Security, tak možno poznáte, že dostávate veľký framework, ktorý je technicky všetko možné aj nemožné, zintegrovaný s Kerberosom a LDAPom a ja neviem čím, X509 certifikátmi a teda, neznámy zoznam. Čo nám dá z domenového hľadiska je, že user a autor. Hovorí vám to niečo, že teraz potrebujem riešiť aplikačnú security a ošetrovať práva, kto čo môže, kto čo nemôže. Budem o tom rozprávať v reči užívateľ a autority, neviem teraz čo to, ako to vôbec preložím, väčšinou je to rola. Nemusí to byť rola, to dotýkam. Väčšinou to tak ľudia berú. Lenže ja keď riešim security, tak asi potrebujem riešiť veci typu právo tlačiť má iba recepčnú. Čo to znamená v reči, keď môj slovník je obmedzený na user a autority? Dosť ťažko sa mi tá veta preloží. Zoberiem si Shiro. Doménový model je o 50% väčší, má jednu klasu navyše. A tá klasa je permission. Právo je asi slovíčko, ktoré pri tom, keď rozprávam o security, používam dosť často. Keď poviem, že mám právo tlačiť na sekretárka, tak odrazu je to jednoduché. Tlačiť je permission, bude mať nejakú print permission, bude mať nejakú rolu sekretárka, bude mať nejakú rolu nejakého hránička, ktorá je sekretárka. Odrazu riešim všetko úplne prirodzene, tak jak rozprávam, tak to píšem do toho kódu. Práva viem meniť. Runtime veľmi ľahko, keď si k tomu dám editor, lebo však čo? Práva sú statické, nikdy nechcem meniť to, že na funkcionalitu print potrebujem inú permission ako je print, to je dvojička, ktorá sa nemení. Čo sa mení je, že či to smeruje sekretárka, alebo aj admin, alebo aj manažer. A to asi nechcem mať napísané v kóde, že if role manager or if role sekretárka or if role neviem čo. A keď sa povie, že a ešte tohto si zabudol, tak poviem, že áno, hneď ti vybuildujem nové varko a nasadím to tam. Tak produkcia nefunguje. Keď mám userov permission, tak mám jednoduchý v admine editor, naťukám si do ulička, pridám print permission, roli sekretárka, alebo viem robiť aj veci typu neštandardne, Anička je taká lepšia sekretárka, tak iba Aničke dám permission print. Budú to mať manažeri a Anička. Ten jazyk mi proste dovoluje úplne prirodzene o tom rozprávať. Toto, nič to som neskočil. Ak o tom chcete vedieť viacej o konkrétne tomto security, tak resource-based access control je
je to heslo, o ktorom sa dá dočítať viac. A prečo je to lepšie než Spring Security pohľad na vec. Ale tak dúfam, že to bolo zrozumeté. To je príklad toho. Dám si záležať na dizajne domény, všetko sa mi zrazu svet otvorí, všetko ide ľahko. Odfláknem doménu, mám všetky technické integrácie na svete a neviem, čo to sú. Tak, tu je nejaký citát na záver. To je celé z mojej strany. Ak vám niečo sa chcete opýtať, tak sa pýtajte. Mňa by zajímalo, čo si mal ten test, tak to bol akože test nejaký unitový, že proti mokom alebo priamo proti databáze? To bol integračný test, takže je pomaly, to je škoda. A vieš si predstaviť, že by to bežalo iba proti mokom? Dá sa. Tam v tej domene konkrétne to trošku nevyračné, lebo tá domena je dosť košatá a človek musí dosť mokovať, ale dá sa. To je veľmi dobrá otázka podľa mňa, lebo je svojím spôsobom zle položená, ale veľmi poučná. Ten test nevznikal ani predtým, ani potom. Ten test vznikal zároveň s tým kódom a postupne. A ako kedy? Keď to človek strieda, že 5 minút to a 5 minút hento, tak už si nepamätá, že kedy. Či vykročil ľavo alebo právo. Založili, zastaviť, voláme sa Creative IT a ešte sa len rodíme, ale už sme tu. Nová verzia obedová deska, to sme tak sa vám páči. Ak sa vám nepáči, tak mi nehovoríte. Ešte môžem? A používali ste vlastne nejaké transakcie, sú transakcie normálne a potom sú eventuálne transakcie, čiže nemáš vždycky rovno model konzistentný v jednom stave, ale proste sa ti dosynchronizoval pomocou nejakých eventov. Čiže také niečo ste tam používali? Také nie. Čiže priamo všetko bolo v databáze v jednej transakcii, každá jedna z nich? No, prakticky tam to bola klasika, relatívna databáza, akože nič sme v tomto smere nemali sa vymýšľať.